Ahojte, dnes sme tu kvôli foteniu Janky. Sme v krásnom Havok štúdiu, kde máme niekoľko zaujímavých zátiší, ktoré môžeme využiť na naše fotky a verím, že spravíme niečo pekné a zaujímavé. Ja keď prídem na fotenie, najprv sa poobzerám po okolí, kde je aké svetlo, kde je aké prostredie. Na foteniach si niekedy pomáham aj tzv. Odrazkou, ktorá prinavracia stratené svetlo. Ak chcete, aby vaše fotky vyzerali trochu profesionálnejšie, môžete si takúto odrazku vyrobiť aj doma. Obľúbenosť objektívov, s ktorými fotím ľudí, sa mi každým rokom mení. Momentálne môjim obľúbencom 35-ka. Pri fotení je pre mňa prioritou väčšinou clona. Tu si nastavím ako prvú a podľa nej už doľaďujem citlivosť a čas. Na tejto prvej scéne mám najnižšiu možnú clonu, čiže 2.0, citlivosť na stovke a čas je na 500. Pri fotení portrétov ostrím na oči. Je skvelé, že tieto nové fotoaparáty majú túto funkciu zabudovanú v sebe a ostria vám automaticky na oči, čiže sa nemusíte báť, že by ste mali oko rozmazané. Poď, ukážem ti. Takéto fotenie, čo sme robili s Jankou, si viete spraviť aj vy, napríklad na Canon EOS R50 bez zrkadlovku. Na týchto fotoaparátoch je skvelé napríklad aj to, že si ich viete prepojiť s apkou a fotky z neho si viete priamo stiahnuť do telefónu. Ja nemám tu pre teba také malé prekvapenie a to, že si odnesieš vytlačenú fotku z tohto fotenia ako darček. Super. Pre mňa je aj tak asi najdôležitejšie to, aby som z toho fotenia mala radosť, pretože keď sa teším, tak vtedy viem, že to bude dobrá fotka.